Mesiac maj pre mladých spevákov, ktorí radi spievajú slovenské piesne, je vždy veľmi očakávaný. Práve v jeden z dní tohto romantického jarného mesiaca sa talentovaní zakarpatskí slavici schádzajú do obce Seredne, aby ukázali, kto z nich má najkrajší hlasok. Teda prichádzajú na súťažnú prehliadku slovenskej ľudovej piesne Zlatý Slavík. Na 15. ročník oblastnej súťaže účastníci prišli pekne vyobliekaní v ľudových krojoch v sprievode učiteľov a hudobníkov. А злата, крошна дерева, Тамарих ловил яда. Тама там риху яда. Тама там риху яда. Medzi hlavné ciele súťaže tradične patrí vyhľadávanie a podpora mladých talentov a zachovanie slovenských ľudových tradícií. až mám slzy v očiach, ja som naozaj tak dojatá a taká šťastná, také nádherné hlasy, ale čo je najúžasnejšie, najkrajšie na tom všetkom, čo sa mi páči, výber piesní. Oni naozaj, naozaj náročné, ťažké piesne, ale také, ktoré už na Slovensku pomaly sú aj zabudnuté, vyťahujú tie klenoty staré, nádherné, tak naozaj som, som očarená tou situáciou a tie deti sú nádherné, úžasné. Isso é Slovenskej ľudovej piesne Zlatý Slavy každoročne organizujú Detská umelecká škola v Serednom a Matica Slovenska na Zakarpátsku. Tento rok Zlatý Slavik bol financovaný z európskeho projektu Slovensko-Ukrajinské kultúrne centrum, cieľom ktorého je vytváranie a posilňovanie spolupráce medzi Prešovským samozprávnym krajom a Zakarpatskou oblasťou. Dneska by som povedal, že prvýkrát som na takomto e, koncerte a som veľmi prekvapený a rád, že som dneska mohol byť tu, pretože zistujem, že e, Slováci na Ukrajine sa venujú v skutočnosti výchovou našich e, pobratými, jak hovoríte, e, duže príjemno bačte, jak zodpovedno berúť z aký spievajú dneska, vychova učiteľa, prejav ich je na veľmi, veľmi vysokej úrovni. E, myslím si, že keď sa vrátim k nám na Slovensko, tak budem presadzovať, že by to také niečo i u nás sa prevádzalo pre verejnosť, pretože tuto vidno, že vychovovať vlastencov malo by sa od takýchto rokov a verejnosť si ukazovať, pretože na Slovensku myslím si, že my sa venujeme trošku ďalším vecám a zavodáme na deti, ale dnes som si uvedomil, že v detiach je naša budúcnosť. See uh -huh.

На ні сиді у плакав на бледнічках. Мам я хлопця, чому мамілує, але мій госудня праде, марних речі, марні вола, причума не це, хлопця хлопце, чума милує, але ми освітня праде, марних речі, марня вола, причемає. tomto roku účastníkov na súťaži bolo naozaj neúrekom, a to až 62. Teda vybojovať titul Zlatého Slavika nebolo ľahké. Súťažiaci boli rozdelení do troch vekových kategórií a ich odborná príprava a dobré vystúpenie samozrejme potešilo divákov, ale dodalo práce aj porote súťaž Slovenský ľudových piesne Zlatý Slavy v tomto roku koná sa 15. raz v priestorách Serinianskej detskej umeleckej školy a v tomto roku my máme veľkú takúto dobrú možnosť uvidieť všetko, čo sme robili za posledné 15 rokov cez svojich detí. Deti, ktoré prišli zo všetkých zakarpátskej oblasti a učinkujú tu pretože v tomto roku sú, sú pekné piesne, piesničky pezni, a vďaka podpory Matice Slovenskej na Zakarpátskej, Zväzu rusino Ukrajinskej na Slovensku, oblastnej štátnej administratívy, Rajonej administratívy a Serenianskej detskej univerzity školy, ktorá už 15 rokov organizuje a pripravuje túto súťaž, my v tomto roku môžem povedať, že sme vyšli. на інший такий, такий добрий такий рівень, який дав нам, да нам можливість побачити, що словенська людова пісня на Закарпатську е, е, вельми добре з нього роблять, а й в дитячих умилецьких школах, а й педагоги в інших школах. Так що дякую їм всім, і дітям, які сі... тут днес учинкую. Ми маємо можливість повідати за популяризацію словенського фольклору на Закарпатську. А дякую всім тим зацним гостям, які тут днес спілу з нами robia túto dobrú správu. Chcem povedať, že takto súťaž myslím, že bude žiť aj podalej, pretože máme na to podstavy, pretože viac ako 80 detí z všetkých zakarpátskej oblasti tu spievajú, to je veľký, taký, veľký zazrak, veľké také dobré prekvapenie pre nás všetkých, takže myslím, že a budem mať zdravie, to budeme to robiť aj naďalej. Treba tiež poznamenať skvelú prácu učiteľov hudobných škôl, ktorí sprevádzali účastníkov. Najvyššie hodnotenie publika, ale aj účastníkov, dostal moderátor súťažného programu, učiteľ Užhorodskej školy číslo 4 Jan Pochanič, ktorý úžasne sprevádzal tento konkurs. Šikovne kombinoval informačné fakty o histórii súťaže s tipnými postrehmi o každom účastníkovi počas 5 hodín programu 15. ročníka súťaže Zlatý Slavík. Treba podotknúť, že prítomní boli veľmi milo prekvapení aj vysokou úrovňou spevu účastníkov. Na záver akcie všetci súťažiaci dostali diplomy a vecné ceny od organizátorov súťaže.